Cesta k mohyle Milana Rastislava Štefánika. Vo výške 543 metrov nad morom sa na kopci Bradlo nad mestom Brezová pod Bradlom je mohyla Milana Rastislava Štefánika. Ako iste viete, generál Milan Rastislav Štefánik bol slovenský štátnik, diplomat, politik, vojenský letec, brigádny generál ozbrojených síl Francúzska, astronóm, fotograf, vedec a vynálezca. Mal veľkú zásluhu na formovaní československého zahraničného odboja počas prvej svetovej vojny. Zomrel 4. mája 1919 v Ivánke pri Dunaji pri leteckom nešťastí. Za jeho činy mu bola postavená mohyla na vrchu Bradlo, ktorá bola odhalená v roku 1928 a jej autorom je Dušan Jurkovič. Za národnú pamiatku bola vyhlásená v roku 1968. V posledných rokoch bolo okolie mohyly upravené a zveľadené. Odstránili sa náletové dreviny a tým sa otvoril nádherný výhľad zo všetkých strán. Na ceste k mohyle je umiestnená aj táto pamätná tabuľa a dva funkčné ďalekohľady, cez ktoré sa dá pozerať. Ak sa ti video páčilo, daj mi tam prosím follow a like. Ďaká.